Detoxy nefungujú. A to nehovorím ja, ale Národné centrum pre komplementárnu a alternatívnu medicínu, ktoré mimochodom okrem toho hovorí aj to, že sú doslova nebezpečné. Poďme sa spolu pozrieť na 5 dôvodov, prečo pri tvojej detoxikačnej kúre rapidne schudneš, ale následne ešte viac priberieš. Za prvé, odvodníš sa. Či už kvôli strate glykogénu, hnačke alebo nadmernému močeniu. Za druhé, stratíš časť svalového glykogénu kvôli extrémne nízkemu príjmu energie. Za tretie, vyprázdniš obsah čriev, pretože detoxy takmer vždy pôsobia laxatívne, respektíve teda vyvolávajú hnačky. Za štvrté, dočasne stratíš nejakú svalovú hmotu kvôli nízkemu príjmu energie a bielkovín. No a za piate, dočasne stratíš aj nejaké množstvo tuku kvôli nízkemu príjmu energie. Aby som to teda zhrnul, 4 z 5 dôvodov, prečo ti klesne hmotnosť, sú negatívne. No a ten piaty je maximálne dočasný, pretože neeliminuješ skutočný dôvod, prečo si potrebovala chudnúť, následkom čoho sa ti váha do pár dní alebo maximálne týždňov vráti celá naspäť, možno aj s úrokom. Čo by sa nemuselo stať, keby si namiesto detoxov začala postupne osvojovať jednoducho udržateľné, ale vysoko efektívne zdravé návyky v stravovaní, pohybe a odpočinku. Čo je mimochodom niečo, na čo sa osobne špecializujem a čo učím v mojom kurze Navždy fit.